však nepotrebujem. Hej? Fajn. Poď si, Andy. Ja vodu nájdem. Nikam nechoďte. Mohol si tu pomôcť prijať. Vyzeral milo. Náš krdel sa o seba postará. Viem dobre, čo robím. Áno. To je vidieť. Takto so mnou láskavo nehovor, Max. To už stačilo. Snažím sa riadiť zdravým rozumom. A pre všetkých robiť len to najlepšie. Pre všetkých? Vážne? Aj pre malého Ríška?